Čau bratu. Premýšľal som, ako ti čo najlepšie vysvetliť, ako sa používa nivelačný prístroj. Chápem, že ťa už trošku tlačí čas a potreboval by si pokročiť s výstavbou svojho domu. A keďže nemôžem jazdiť každý týždeň na východ, tak som sa rozhodol, že ti natočím inštruktážne video. Takže vezmeš si statív, toto je tá jednoduchšia časť, postavíš si ho na miesto, postupne povysúvaš nohy, ja ich vysúvam všetky naraz, zaaretuješ, come on, a ja som teraz na betóne, takže nemusím to zašlepnúť, ale keď si v hline, tak zašlepneš všetky tri tieto nožičky, okay. No a potom sa snažíš dĺžku nôh upraviť tak, aby táto plocha bola čo možno najrovnejšie. Takže jednoducho povolím. Zatiaľ sa riadím iba okom. Plus minus. OK. Teraz vybalíš si nivelák, postavíš ho na plochu, zaskrutkuješ zaisťovaciu skrutku a tuto hore máš takú bublinku a snažíš sa to dostať ešte čo možno najviac do roviny s nohami. Poupravím. OK. Dobre. To by sme mali. Teraz otočíš si prístroj tak, aby os ďalekohľadu bola rovnobežne s osou dvoch skrutiek, to je jedno ktorých dvoch, a krútiš týmito dvomi skrutkami vždycky oproti sebe tak, aby si dostal bublinu do stredu. Z okolností sa mi to podarilo celkom rýchlo. Potom otočíš prístroj o 90 stupňov a krútiš tou treťou skrutkou. Opäť tak, aby bublina bola v strede. Tuto hore máš také zrkadielko, do ktorého keď sa pozeráš priamo, tak vidíš vlastne priemet tej bubliny a vieš si tú bublinu dostať do stredu. Dobre, potom pre istotu otočíš si párkrát, či sa to nejak nerozladilo, hej. Bublina je stále v strede. Výborné. Dobre, takže prístroj máme postavený, nastavený. Dáš si dole krytku, základ. A teraz, táto prvá ostriacia skrutka ti zaostruje nitkový kríž, to znamená tie čiaročky, ktoré vidíš vo vnútri. Takže týmto si zaostríš v podstate na svoje oko, tak aby si videl ostro ten kríž. Je fajn dať si dole okuliare. A prilbu otočiť naopak alebo. Takže nitkový kríž mám ostrý. Ďalej, s týmto kolieskom si pomaličky vieš otáčať prístrojom, hej. Čiže keď máš nejaké veľké vzdialenosti latu, tak nedokážeš to úplne jemne s rukou. Tak preto si potom krútiš týmto kolieskom a pomaličky sa vieš dostať na stred laty. No a na záver táto skrutka, s ňou si zaostruješ to, čo vidíš v ďalekohľade, hej. Čiže nastavíš si obraz na latu, v prvom momente ju vidíš úplne rozostrenú, ale tým, že krútiš touto skrutkou, si zaostríš obraz a uvidíš ostro aj latu, aj nitkový kríž a vieš si odčítať hodnotu. Easy. Môžeme prejsť k tomu, ako sa používa nivelák. Takže vezmeš si lať, vytiahneš si ju na potrebnú dĺžku. Myslím si, že sa nám hodí ešte o jeden modul viac. OK. A teraz povedzme, že geodét ti určil v tomto bode nadmorskú výšku v hodnote 222,25 metrov nad morom. Potrebuješ nejakého asistenta, ktorý ti bude držať túto lať v tomto bode. Vždycky zvislo, aby nebolo skreslené odčítanie tým, že ju máš šikmo, hej. Takže keď si dáš vodorovný priemet, tak máš vždycky iné odčítanie. A ty sa budeš týmto prístrojom pozerať na túto stupnicu. Povedzme, že si prístrojom odčítaš hodnotu 155. Zapíšeš si túto hodnotu a ideš ďalej.
Teraz ideš dole, potrebuješ zistiť, v akej hĺbke si s výkopom teraz. Takže postavíš si lať do výkopu, opäť s prístrojom sa pozrieš na stupnicu, odčítaš si, neviem, 221 a jednoduchým spôsobom si vieš tak vypočítať nadmorskú výšku dna výkopu. Hej, čiže máš hodnotu x, čiže x plus 155 minus 221, alebo koľko som hovoril. A tým pádom sa dostávaš na nejakú nadmorskú výšku dna výkopu. Porovnáš si to s výkresom výkopov a vieš, koľko musíš ešte odkopať alebo dosypať. Fajn. Tak toľko môj rýchlo kurz používania niveláku. Nie je to nič náročné, zmeráš si 4 výšky a budeš v tom úplne doma. Základ je uvedomiť si, čo sčítavaš, čo odčítavaš, nepomýliť sa v znamienkach a žiaden problém. To je všetko. Čau.